Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dúšok. Dnes sme v Malokarpatskej vinohradníckej oblasti na okraji Modry Kráľovej, kde vyrástol tento moderný komplex, ktorý má názov Elesko Wine Park. Za ním sa skrýva vinárstvo, reštaurácia, vinný bar, vinotéka, múzeum a dokonca aj galéria. Proste veľa vecí na jednom mieste a my si to dnes ideme s vami pozrieť. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Pri potulkách za vinárskymi zážitkami v Malých Karpatoch skôr či neskôr vínomilec narazí na obrovský areál vinárstva, pomenovaného tak trochu tajomným názvom Elesko. Rozľahlú bielou farbou svietiacu budovu obklopuje výbeh pre zvieratá, všade prítomné sochy a umelecké artefakty poukazujúce na to, že v tejto budove sa páruje víno okrem jedla aj s umením. Samostatnou kapitolou sú samozrejme vinohrady, ktoré tak trochu skryté od cesty za budovou vinárstva dotvárajú kolorit krajiny a prepájajú kataster Modrej Kráľovej a Dubovej. Toto všetko a pravdepodobne ešte o mnoho viac reprezentuje názov Elesko. Dobrý deň, pani Iveta. Poskávam. Iveta Ledecká, vy ste riaditeľka tohoto múzea, spolumajiteľka vinárstva. Ešte nejakú funkciu máte? Čo mi kolegovia o vás prezradili zatiaľ? Či stačí takto? Stačí. Myslím, že na tento areál úplne stačí. Vidím, že teda viete vítať hostí, že pekne kyblík, vychladený sektík. Chcete sa aj prezentovať? Pinot Noir Rosé, Elesko, neročníkové? Áno, a je to vlastne jeden, ako by som povedala, jeden z našich sektov, ktoré vyrábame. A môžeme ho ochutnať teda. Veľmi rád, teda, keď sa mi ho podarí otvoriť, hej. Ja myslím, že sa vám podarí. Ale nedali mi žiadny... Tak, aby som vám tú kameru nedostrelila. Ďakujem pekne. Ja vždy, keď sem vstúpim do tejto budovy, tak ma ohromí jej veľkosť. Tak je to od začiatku koncipované, lebo pamätám si, že keď sa tu toto vinárstvo zjavilo, tak to bolo také, že wow, že čo to tu vyrástlo na Slovensku. Bolo to veľmi nezvyklé na tie roky. Kedy ste presne to tu postavili a sprevádzkovali? No, otvárali sme to v 2008 a je pravda, že my s mojím manželom sme nežili na Slovensku. Boli sme mimo Slovenska a práve v tej dobe, keď prišiel nápad na toto vinárstvo, sme boli na Novom Zélande a tam majú vynikajúce víno. Robili sme si takú, ako máme modránskú cestu, tak sme si robili zélandskú cestu po vinárstvách. A tam bol bežný štandard takéto vinárstva, moderné, nové, veľké. Samozrejme bez galérie. Bola tam reštaurácia malá, bolo tam veľké vinárstvo. Takže pre nás to bolo také, že wow, tam to máte, nechcem povedať na každom kroku, ale bolo ich tam naozaj veľa. Tak sme sa vrátili na... Bol vtedy taký trend, že sa také vinárstvo začali budovať. Áno. A ja musím povedať, že toto vinárstvo je jedno z prvých aj v Európe strednej, že vlastne boli sme medzi prvými, ktorí sme niečo takéto postavili. A to bolo o tom, že OK, tak môj manžel si postaví vinárstvo a čo ja? Ja mám rada víno. Zaplníte to umenie. Ja mám rada umenie, tak sme sa dohodli, že si urobíme vinárstvo s galériou. A vlastne ten koncept vznikol, že on má vinárstvo, ja galériu a stretneme sa v reštaurácii. A vznikol malý projekt, ktorý bol zrazu veľký, pretože sme zistili, že nemôžeme mať malú galériu, keďže sme už mali veľkú zbierku umenia. A v podstate začínali sme s tým, že tu mala byť stále expozícia Andyho Warhola. A ktorá tu aj bola, ktorú aj máme, ale ktorá cestuje po svete. Tak vlastne mojou úlohou je, ako presúvať túto zbierku z múzeí do múzeí a vlastne Zoja Gallery sa prezentuje aj zbierku Andyho Warhola. To som ani nevedel. Toto ale vlastne kvôli tomu sme tu, že aby sme to tak sme tu kvôli vínu. Aj kvôli, áno. Ale vy ste práve unikátny koncept v tom, že naozaj veľmi veľká časť tej budovy je vyhradená tomu umeniu. A mňa skôr zaujíma, teda ja trošku pôsobím v inej branži, muzikantskej, umeleckej, a my sme tu dokonca v tomto priestore hrali, takže máme tak s kapelou aj nacítený, že vieme, ako to tu funguje. Je ľahké, alebo je ťažké pritiahnuť sem ľudí na to umenie? Alebo treba to spájať s vínom? Alebo ako to vlastne funguje, ten koncept? Tým, že nie ste úplne že v centre veľkého mesta,
Môžem povedať za seba, že ja vlastne nerozmýšľam nad tým, že dotiahnu človeka aj na víno, aj na umenie. Väčšinou prídu ľudia do reštaurácie, dajú si pohár vína, čo už je LS-ko, potom si pozrú výstavu, alebo prídu na výstavu, idú sa najesť, ochutnajú víno, takže to je 3 v jednom. A nemyslím si, že ako výhodou tohto konceptu je, že máme aj víno, aj reštauráciu, aj galériu. Takže ľudia si môžu vybrať, kam pôjdu a zároveň si pozrú všetky 3 miesta. Ale samozrejme, umenie na Slovensku a dotiahnuť, čož není ďaleko. Ja viem, že keď som tu mala ľudí z Viedne, tak mi povedali, wow, Iveta, tuto musí byť plné. A že, tak až také plné to tu není, že sme plné na Slovensku. A plné umenia, áno, ale on povedal, že bože, tu musia ľudia chodiť vlakmi, autobusmi na výstavu. No, tak ako toto zatiaľ na Slovensku nehrozí, hoci sme nejakých 40 kilometrov od Bratislavy. Ale víkendy, musím povedať, eventové záležitosti, ktoré sa tu dejú, tak tie sú naozaj plne obsadené. A pre nás aj ten event, ktorý sa tu deje, ktorý má 300 ľudí, to sú ľudia, ktorí to vidia. Aha. Takže v podstate aj to je takisto divák, galéria. Veľmi zaujímavý koncept. Vy keď máte skúsenosti s tým, že ako to funguje v zahraničí, sú tam tiež takto prepojenia? Keď napríklad toho Warhola presúvate, má to nejaké spojenie s vínom tam? Alebo to je viac o galérii? To je skôr o galérii. To je o tom, že tú zbierku sme mali a mali sme ju tu vystavenú ako stálu expozíciu. Ono sme to tak chceli otvoriť, to vinárstvo, že vlastne bude stála expozícia Andyho Warhola. Ale tým, že je veľký záujem v Európe a my máme celkom veľkú kolekciu toho autora a v podstate si ju... Je to známe, meno, ktoré pritiahne teda publikum a aj tých, čo sa úplne hĺbko nezaujímajú asi o vytvorenie. Ale tak je to známe meno a hlavne na Slovensku si ho tak trošku privlastňujeme, lebo korene Andyho Warhola sú u nás na Slovensku, hoci v podstate sú z Medzilaboriec, alebo teda nie z Medzilaboriec, z Mikovej. Narodil sa v Mikovej, v Medzilaborciach je múzeum Andyho Warhola. Ale... Ktorého zateka momentálne? Áno, preto sa vraj obrazy stiahli, ale to ja neviem. Ako poznám pána Bicka, s ktorým sme spolupracovali v začiatkoch, lebo on bol ten, ktorý to meno aj na Slovensku oprášil, musím povedať. Takže áno, Andy Warhol je známe meno a trošku si ho privlastňujeme, lebo korene sú tu na Slovensku. A ešte teda, keď máte tie skúsenosti veľmi bohaté so zahraničím, aký pomer u vás tvoria hostia, takí všeobecne, ktorí prídu do LSK zahraničie versus Slovensko? No, ja som celkom prekvapená. Máme veľa záujemcov, alebo teda tých, ktorí chodia do galérie a sú prekvapení, že wow, vinárstvo. Potom si prídu ľudia, ktorí prídu na eventy, na nejaké semináre alebo nejaké kongresy a sú wow, tu je galéria. Takže ako aj z jednej, aj z druhej strany je to skoro rovnaké, že vlastne sú prekvapení, keď vidia galériu, keď vidia vinárstvo. Záleží, kde sú pozvaní. Ale myslím, že ten okruh ľudí, ktorý navštevuje múzea a galérie v okruhu Bratislavy, Slovenska je už, myslím, že Zoja múzeum je dosť známy pojem. Zapísaný. Ja by som medzi tým teda som si pochutnával to vínko, až mi dostalo úplne málo v pohári, lebo hovorím si, že wow, veľmi zaujímavý sekt. Pre mňa už... Neviem, teda nebali sme sa o ročníku, myslím, že neročníku, ale teda môj odhad je, že niekoľko rokov má za sebou zrenia to víno, že má krásnu vyvinutú takú tú aromatiku proste zrelého sektu, tie kvasinky ušľachtilé, je to také krémové a na to, že aj rosé z Pinot Noir, tento sekt veľmi baví. Že to ja som známa tým, že ja mám veľmi rada šampanské. Takže ja som teda chcela mať, aby sme mali aj sekty. My ich nevyrábame tu, pretože sekty sa vyrábajú, ale to vám už povedia asi ľudia, ktorí sú odborníci na to. Áno. Ale nemôžeme vyrábať šampanské samozrejme, takže máme šampaň metódou vyrobené sekty, ktoré sú, ja myslím, že veľmi dobré a pitné. Tento ma veľmi potešil. A máme ešte samozrejme biele a ďalšie iné, takže pochutíte si určite aj na ďalších. Dobre. Ďakujem veľmi pekne za privítanie, aj perfektnú úvodnú vzorku a myslím si, že je čas, aby sme ešte trošku poobjavovať tie vaše ďalšie zákutia vo vinárstve. Nech sa páči. Na zdravie. Na dúšok s Petkom. Ja som veľmi rád, že sme zavítali aj do tej najnižšej časti vinárstva, do Sudovej pivnice, lebo toto je priestor, ktorý mňa ako vínomilca ohromne zaujíma. Až keď som si ho spoza skla pozeral, keď sme sa vstúpili do vinárstva, tak je to niečo, čo som povedal, že sem chcem ísť, tu sa chcem rozprávať o víne s Kristiánom. Ahoj. Ahoj, čau. Rád ťa vidím. Ty si súčasťou tohoto vinárstva 12 rokov? Áno, 12 rokov som súčasťou tohto vinárstva. Takmer od začiatku úplne? Takmer od začiatku. Vlastne začiatok bol v prelom rokov 2008-2009.
Ja som sem vkročil teda v roku 2012, hneď po svadbe. 1. septembra som mal svadbu. Máš dobrý termín na zapamätanie. Zapamätám presne tak a 7. Pani sa musí tešiť? To sa teší, ona to chápe, lebo robila tiež vo vinárstve, takže je to vlastne o tom pochopení. A teda 12 rokov tu pracujem, začal som vyslovene čisto na pozícii pivničného pracovníka, čiže priamo s vínom, s hadicami, s čerpadlami a všetko od základu. A potom vlastne postupne som tu završil, dúfam, že nie završil teda, ale som sa vypracoval až na pozíciu hlavného technológa. Ty musíš mať dokonalý prehľad o tom, čo všetko sa týmto vinárstvom vlastne, čo sa tu udialo, aké ročníky ste robili, aké odrody, ako sa vyvíjali vinohrady, od tie panenské úrody. Hej, dúfam, že dokonalý. Je toho strašne veľa, aj to portfólio je dosť široké, takže naozaj ten človek má čo robiť, aby si to všetko zapamätal a vedel sa k niektorým veciam vrátiť. Ale naozaj akože je to prekrásna robota, ktorá sa drží v človeku pár rokov. A keď budeme aktuálny rok 2023, aké máte asi portfólio teraz? Koľko odrod v tejto chvíli robíte? V roku 2023 plánujeme urobiť zhruba 12 až 13 odrod. Uvidíme podľa potreby obchodu. Samozrejme, vždycky sa komunikuje s obchodom, ako majú predstavu a my už sa snažíme aj spolu s vinohradníkmi dosiahnuť to, čo najlepšie vieme a dostať to do podoby týchto fliaš. A patrí k tým odrodám aj Riesling Rínsky, ktorý tu stojí na stole? Riesling Rínsky, ktorý si aj ochutnáme ako prvú vzorku, tak to je vlastne naša vlajková loď, čo sa týka bielých vín. Myslím si, že každé vinárstvo na Slovensku má záujem vyrobiť čo najkrajší Riesling, ktorý si ľudia naozaj zapamätajú. My konkrétne tento Riesling máme z vinic tuto nad našim wineparkom alebo nad vinárskym závodom. Sú to vlastne vinice, ktoré pomenúvame alebo sa volajú Malá Zoja. Sú to vinice, ktoré sú naozaj pre tento Riesling od nás z LSK ako stvorené. Keď môžem, tak... Áno, ďakujem. Vlastne to Riesling Rínsky ročník 2021. Suché víno, áno? Je to suché víno, áno, je to suché víno. Je to suché víno so zvyškovým cukrom zhruba 3,5 gramu. Alkohol je tam okolo 13%, čiže naozaj surovina bola krásne vyzretá. Tie svahy, ktoré sú vlastne tuto tej Malej Zoji, tak naozaj predurčujú to prezretie toho hrozna, čiže naozaj ten Riesling Rínsky má rád, keď prezrieva. Dokonca na týchto polohách dokáže vytvárať aj hrozienka, čo je veľmi vďačné pre tú odrodu. A keď trošku načnem do toho technologického hľadiska, tak tento Riesling Rínsky... To od teba presne čakám, že... Áno, už sa k tomu dostávam. Takže tento Riesling Rínsky sme spracovávali technológiou, krátkou maceráciou, teda pod vplyvom 3-4 stupňov, aby sme enzymaticky trošku dostali aromatiku viacej do toho rmutu. Následne prebehlo lisovanie, kvasenie pri vyššej teplote 18-19 stupňov, tým, že vlastne tento Riesling Rínsky potom putuje ďalej do sudov, čiže my ten Riesling Rínsky vyzrievame v týchto veľkých dubových sudoch, ktoré sú za nami. Miešame to na jemných kaloch, alebo teda také načerenie do technológie súdlí, čiže jemné kvasničné kaly 3-4 mesiace a potom pokračuje, teda konkrétne pri tomto víne bolo 15% vína použitého ešte teda na vyzrievanie v agatových sudoch a potom následne vzniklo spojenie v určitom pomere a tu máš výsledok pred sebou. Je nádherne mäkké to víno. Má tu typickú riňákovskú kyselinku, to víno milosť očakáva. Ale krásne mäkké od začiatku do konca. To je veľmi pekne zharmonizované víno, naozaj ten zvyškový cukor, aj tá šťavnatá kyselinka. Ten je takmer neciteľný. Akože ten nie, tam je to tak harmonicky zapracované, že naozaj zakomponované, je to veľmi príjemné víno. A stále sa to, medzi tým, ak si ty rozprával, už 10-krát som si privoňal, stále sa to otvára, aj tá aromatika bola taká neutrálnejšia na začiatku a teraz to pekne predýchané. Pekne, samozrejme to víno sa nadýchne, zase tá aromatika sa zvýrazní. No tak toto je riňačik, čo ma veľmi baví. Dochádzajú vaše Rieslingy z tejto polohy do aj tých petrolových tónov, keď majú dostatok času? Áno, samozrejme. Tento tam ešte nie je? Tento konkrétne u nás Riesling Rínske, všetky, keď si spravíme prierez ročníkom, tak všetky z Malej Zoji potom postupne prechádzajú po dvoch do takých tých petrolejových tónov, typických pre Rieslingy z týchto polôch. A nemusí sa to každému páčiť, ten petrolejový tón, ale nám sa to páči a my to tak chceme. Od nás ľudia to tak chcú, tak to tak robíme.
Takže vkus zákazníkov a vkus ľudí, ktorí kupujú vaše víno, je pre teba aj také merítko a je smerodajný? Určite áno, robíme víno pre ľudí, takže my sa musíme ľuďom prispôsobiť. Táto doba je taká, že naozaj ľudia majú strašne široké možnosti, čo sa týka vína. Nachutnané teraz, a už teraz to nie je nejak voľakedy, biele, červené, chutí, nechutí, hej, takže naozaj človek musí počúvať na jednej strane obchodný tím, lebo konkrétne obchodný tím ide za tými ľuďmi a oni potom dávajú tú spätnú väzbu a tie noty, že také niečo tí ľudia by chceli, alebo proste sa hýbeme časovo do budúcna smerom. Teraz napríklad letia sítené frizante so zvyškovými cukrami, čiže naozaj zase... A je to samozrejme dané. Je to veľká moda, teraz naozaj je toho strašne veľa. Je aj obdobie také, v lete je to samozrejme také príjemné pitie a potom sa dostávame do jesene, do zimy, kde ten Riesling, myslím si, že má svoje zastúpenie na stole. Možno teraz ťa úplne podpichnem a budem taký trošku nepríjemný. Tieto dve vína teda vyberali obchodné zastúpenie vašej firmy, alebo sú to aj vína, za ktorými si ty stojíš, že je to pre teba ten vrchol vašej produkcie? A úprimnú odpoveď, prosím. Úprimná odpoveď, za týmto vínom si stojím a budem stať. Môj štýl a ľuďom, ktorí sa páči tento štýl, tak proste ten ide a ja si za ním budem stáť a určite tento štýl bude len rozkvetať a pokračovať. A tá červená verzia Wetterlin, červená verzia podľa môjho milovaného kopca, na ktorý už teraz zakázané chodiť. Áno, to som nevedel. Áno, ono, že v Malých Karpatoch rok v tej zóne, kde vlastne nie je povolený vstup, 5. stupeň ochrany. Ja som to teda ešte našťastie stihol predtým zo párkrát a milujem ten kopec. Áno, tak Wetterlin je to vlastne červené kuvé, alebo teda víno z viacerých červených odrôd. Je to vlastne iná fľaša, iná etiketa, je to trošku luxusnejšie prevedenie a to už naznačuje to, že toto je vlastne z tej našej kategórii produktov na super premium kategória, čiže tá najvyššia kategória vín. Je to limitované počtom kusov fľaš, je to limitované ročníkom. Naozaj na výrobu tohto vína sa používajú len tie najkvalitnejšie starostlivo vyberané strapce a ozaj to najlepšie víno, ktoré vieme v danom ročníku vyrobiť. A ročník bol daný pre toto víno? Ročník bol daný pre toto víno, konkrétne ročník 2018. Toto víno je spojením odrôd Alibernet, Dunaj, Merlot a Frankovka modrá. Samozrejme, keď už hovoríme o super... To si sa vybláznil teda. Super premium. Veľmi zaujímavá kombinácia. Áno. Je to zaujímavá kombinácia. Neviem, či som také víno niekedy pil. Tá kombinácia není daná, čiže naozaj niekedy si môžeš dostať do ruky Wetterlin z ročníka 2012 napríklad a tam není Frankovka modrá, ale je tam Pinot Noir. Čiže naozaj tam môžeme spraviť zmenu v jednej odrode, ale konkrétne tuto sme sa rozhodli pre Frankovku modrú. Čo sa týka vyzrievania alebo teda technologického nejakého takého priblíženia toho vína, samozrejme u nás super prémiové červené víno jednoznačne barikový sud. V tomto prípade francúzsky barikový sud 12 mesiacov, z toho 50% nové sudy. A potom následná kupáž v určitom pomere podľa harmonizácie alebo podľa toho, ako to víno vypálilo. Ty si teraz to víno otvoril napriamo z fľaše. Myslíš si, že potrebuje nejakú dekantáciu, na ktorú samozrejme dnes nemáme času teraz presne tak. Hodinku si to pustiť a presne tak. Ja si myslím, že vína, akékoľvek vína, ktoré sú staršie ako 2 roky a sú zavreté pod korkom, treba dekantovať. Určite to víno potrebuje sa nadýchnuť. Keď sa to víno nadýchne pri tých červených vínach, zase úplne niekde inde tá aromatika vystrelí. Takisto samozrejme aj tie staršie vína biele, ale to stačí premiešať v pohári. Pri tých červených určite. Určite áno, dekantovať Wetterliny a naše super prémiové vína jednoznačne. Čiže to je úplne vrchol vrcholov. Nič nad tým, žiadne lepšie víno podľa teba tu nemáte? V Elesku nič nad tým Wetterlinom by nemalo byť. Wetterlin to je proste vrch, to je úplne to najvyššie. Červených vínach. Čo u nás v červených vínach je. Hej. V bielých máte ako pomenovanú tú vrcholnú radu? V bielých máme pomenovanú radu superprémiovú Traja jazdci a konkrétne tam máme aj jedno víno, čo je vyslovene Traja jazdci, sú tiež kupáž a potom vlastne je tam samostatná odroda Vionier. A tam udávame aj na etike Vionier Surly, čiže vlastne to je vyrobené technológiou Surly 6 až 8 mesiacov na jemných kvasničných kaloch. Tiež zaujímavé, tiež taký vrchol, alebo skôr by som povedal, je to super prémiová rada, lebo proste je to robené trošičku iným spôsobom, ako sú konvečné naše biele vína a trošku viacej sa s tým hráme. Ja ako milovník Malých Karpát som okamžite objavil Traja jazdci skaly pri túto kopci, ktorý je dokonca vidieť v tej veľkej homoli. Áno. Keď človek zbehne z tej vyhliadky, tak tam sú tie Traja jazdci, tie skaly, kde som x-krát bol.
vidím, že ste inšpirovaní tým malokarpatským teroárom. Presne tak, vlastne malokarpatský teroár a toto okolie, túto Modra, Smolenice, lebo vlastne Veterlín je medzi Smolenicami a Plaveckým Štvrtkom. Áno. Hej, čiže potom máme Troch jazdcov, to je tiež malokarpatská oblasť a potom vlastne máme samotný názov Elesko. Áno. Samotný názov je odvodený od Strážneho hradu Ileško, v maďarčine Ostrý kameň, alebo teda Elesko po našom. Tá zrúcanina, ktorú sa dá tiež turisticky vyšlapať a vyblázniť. Presne tak, čiže my to máme také pospájané s tou malokarpatskou oblasťou. Celkovo naše vinárstvo je, dá sa povedať, že my sme takí, ktorí zastrešujeme to okolie a milé radi každému vinárovi aj z okolia pomôžeme, poradíme, alebo teda ja si myslím, že ich vyberiete na túru ešte. Sa rozprávať. Poď, jazdci, poď, ideme sa prejsť. Hej, vlastne celá koncepcia toho vinárstva od majiteľov bola nastavená spôsobom, že chceme tú malokarpatskú oblasť pozdvihnúť, pomôcť a posunúť niekam ďalej. Kristína, aby som sa s tebou najradšej rozprával ešte ďalšiu pol hodinu a si prechutnala aj tie vína, čo tu zrejú teraz, ale ale čakám za ešte ďalšie pekné priestory. Ale my sa ešte stretneme v slepej degustácii, sme sa dohodli. Áno, teším sa na to. Tam to dokončíme. Chcem ťa pochváliť za toto víno. Zase nádherný mäkký prejav od začiatku do konca. Taniny, hladučké, pekná taninová štruktúra, pevná. Ja by som povedal, keby som nepovedal odrody, že pre mňa to je také kabernetové od začiatku do konca, že tak proste... Tak je tam ten Aliberné Dunaj, čiže je to zaujímavé spojenie. Má to ten štých kabernetový, áno. Ale naozaj krásne víno z fantastického ročníka. No som zvedavý, čo ešte prechutnáme. Ďakujem pekne. Je toto najlepšie z najlepších. No, chutí to tak. Ďakujem pekne za tvoje slova a presunieme sa ešte do reštaurácie, lebo tam sa tiež dejú zaujímavé veci. Na zdravie. Na dúšok s Petkom. Veľmi dôležitou súčasťou komplexu Elesko Wine Park je aj kuchyňa, reštaurácia. Ahoj Janko. Ahoj. Rád ťa vidím. Aj teba. Ty máš v tejto firme funkciu sommelier. Presne tak. Áno, hneď to vidím, jasné. Pozícia je tam. No tak dobre, predstav víno, aby si bol spokojný, že sommelierské. Ja sa budem potom pýtať, lebo som veľmi, veľmi zvedavý. Ešte na mnohé veci, ktoré sme si dnes budeme degustovať Palavu polosladkú, čiže u nás označením Palava 2. Je to ročník 2022. Toto víno je naozaj veľmi obľúbené. Prepáč, je to druhá trieda, keď je to dvojka? Nie. Máme označenie vlastne, jednotky sú primárne suché a dvojky sú buď teda polosuché alebo polosladké. Na zdravie. Na zdravie. Nech sa páči, predstavuj. Palava je naozaj odroda, ktorú obľúbujú hlavne teda dámy, tým, že to je veľmi aromatická odroda. A skladá sa vlastne z dvoch odrôd. A tá je Tramín červený, to je matka a otec je Millet Rugal. Táto odroda má nádhernú aromatiku po muškatovom oriešku, sú tam tóny tropického ovocia a tým, že je polosladká, tak má vyšší zbytkový cukor a hodí sa hlavne k dezertom. My dnes nemáme dezert, ale za nami tu kmitajú ľudia a očividne reštaurácia funguje a pripravuje sa už nejaké eventy, alebo nezvaria teraz chlapci? Áno, pripravuje. Svadby som počul, že dokonca pripravujú takto dobre. Presne tak, máme tu strašne veľa eventov, svadieb, samozrejme sme otvorení aj à la cartovo, čiže máme ponuku à la carte. Zameriavame sa hlavne na regionálnu kuchyňu, ktorá teda prioritne tým, že máme vlastnú divinu, chováme vlastnú divinu, tak prioritne sa sústredíme na jedlá z diviny. A teda celkovo, keby som to poňal, tak je to taká československá kuchyňa a teda prevažne tá divina. Tvojou úlohou je naparovať vína k tomu jedlu? Áno, samozrejme, párovanie vína, či snúbenie jedla s vínom. A vieš vždy nájsť tú správnu cestu, že máte tak široké portfólio, že k akémukoľvek jedlu, čo sa tu vyskytne. Áno, samozrejme. Stalo sa ti niekedy, že to ľuďom napríklad nesadlo, alebo že by tvoje odporúčanie proste nebolo úplne v súlade s ich chuťovými vnemami a bunkami a že si dali nejakú kombináciu, z ktorej si povedal, že aj, tak toto. Samozrejme, ale keď to ľuďom chutí, párujeme jedlá, teda ľahké jedlá s ľahkým vínom, ťažké jedlá s ťažším vínom, ale 100 ľudí z toho chutí, stane sa, že
podľa ktorým ľuďom proste to nechutí. Nie je problém, zameníme vždy vzorku. Každý človek má iné chute, má iné vnemy, každý si do tých šuflíčkov v hlave ukladá iné aromatiky a každému sa niečo iné hodí. Ale my sa snažíme naozaj vždy profesionálne k tomu pristupovať a nastaviť to takým spôsobom, aby nebol s tým problém. Výnimočne sa stane takáto situácia, že niekomu sa niečo nepáči. Možno teraz dám takú úplne, že náročnú otázku, ale myslíš si, že ľudia, ktorí sem k vám prídu do reštaurácie, možno primárne na jedlo, rozumejú vínu? Alebo je to skôr tak, že potrebujú tvoju radu a takú tú barličku a potom si povedia, že tak... Veľa ľudí sem príde s tým relaxovať. Že neriešia toto, Čiže vôbec to neriešia, nehávajú to na nás. Potom sú aj ľudia, ktorí... Samozrejme, už dneska viacej ľudí je vzdelaných, lebo máme ten internet, čiže... Dúfam, že my preto robíme veľa, aby ľudia o tom víne niečo vedeli. Ale veľa mladých ľudí si všímam, že ich zaujíma to víno, sa im páči to víno, preto, lebo je to naozaj nápoj, ktorý sa veľmi ľahko pije, môže sa piť aj celý večer a stále ste v pohode po tom víne, áno? Ja som zatiaľ veľmi v pohode. A napriek tomu, že je deň. Áno. A čiže ono vlastne, tá vedomosť a to vzdelanie tých ľudí je čo lepšie. Aj tie vinárstva v regióne sú modernejšie, sa modernizujú a sú stále lepšie a lepšie tie slovenské vína. Takže ja si myslím, že my máme ako Slováci biele a teda ružové odrody máme naozaj perfektné. A keď sú ľudia takí vzdelaní a tak na úrovni, máš tu ešte vlastne miesto na to, aby si sa realizoval? Samozrejme, vždy tá história... Nie až tak nie sú na úrovni, aby si mohol prezentovať to svoje vedomosti. Dobre, takže máš komu doporučiť stále, že... Určite áno. Robí sa to párovanie, máme tasting menu špeciálne, meníme to vždy tak sezónne. Samozrejme aj tie prílohy robíme sezónne a to je naozaj krásna robota, je to niečo výnimočné a aj tí ľudia potom odchádzajú so zážitkom ako z nejakého wellnessu. O tom je víno podľa mňa, o tej emócii a o zážitku. Keď ľudia prídu na koncert a chcú zážitok z koncertu, tak ja tiež, keď idem na víno, chcem zážitok z vínom. Chcem sa porozprávať s ľuďmi, ktorí o tom víne niečo vedia, chcem sa niečo dozvedieť a proste prídem do nás a to bolo pekné. Proste pekné víno, perfektne sme si pokecali a tak to má byť. A ešte skvelá vec je tá, že ten región je naozaj úžasný, tá Malokarpatská vinohradická oblasť. A my sme tým výnimoční, že všetko to mäso, ktoré my tu v reštaurácii pripravujeme a aj hrozno je len z tejto lokality. Že nie je to dovezené mäso, nie sú to hrozná, ktoré sú z diaľky, čiže všetko je lokálne a to je naozaj dneska si myslím, že tá priorita toho a aj tí ľudia si to cenia najmä. Áno, že tá kvalita je úplne niekde inde. Na začiatku si ulial víno, doteraz sme sa k nemu nedostali, ja ho chcem pochváliť. Pálava nie je úplne odroda, ktorú by som si ja každý deň chcel doma otvoriť fľašku, ale to víno je perfektne urobené. Tam, keby som chcel strhovať body, neviem, z čoho ich mám strhávať na súťaži. Áno. Nádherné, šťavnaté, aromatické. Ten cukor veľmi pasuje tej odrode napríklad, že vyššia kyselinka, ktorá je s tým cukrom tak nádhernú. Normálne som nedokázal dopovedať to slovo, jak sa mi sliny spojili s tou šťavnatosťou z tej dochuti, že krásne víno, ale viem, že ty si tu už teda dosť veľa rokov. Áno. Úplne od začiatku? 10 rokov. Nie úplne od začiatku, ale tak 2-3 roky po. A teda, dobre, Pálava, samozrejme chápem, že je komerčne veľmi zaujímavá, že je to víno, ktoré u vás funguje obchodne. Áno. Čo by si ty vypichol za tie roky, za tých 10 rokov, že čo teba najviac baví na týchto vínach? Mňa baví hlavne... Ako teraz nech si ľudia dajú, že čo ten sommelier, čo by ten sommelier si doma, alebo čo ho tak oslovuje najviac? Mňa oslovuje vždy najviac Riesling rínsky. Je to taký král vinohradov. Áno. Fantastický. To je fakt, že úžasná odroda. Ja mám rád suché vína, samozrejme všetci Slováci, keď to tak berem, že naozaj tých degustácií to máme naozaj veľmi veľa. Niekedy máme 3, niekedy až 6 za deň a veľa ľudí obľúbuje suché víno, naozaj výnimočne teda polosladká, pálava sa pije, ale to chcem povedať, že robíme tú pálavu aj v suchej variante, čiže pálava jednotka a ja mám rád Riesling rínsky preto, lebo je tam tá prirodzená kyselinka, je to vlastne odroda, ktorá mne úplne, že žijí nejakým spôsobom zažiari, je iskrivá, je šťavnatá, je veľmi svieža. A má hlavne ten citrusový tón a hlavne tá naša má naozaj také tóny po tom nezrelom ešte zelenom jablčku, ktorú ja milujem.
Samozrejme, tie staršie Rieslingy sú skôr také petrolejové. My máme teraz ten nový ročník 21. Ale samozrejme sú niekedy obdobia, kedy si dáme ja so ženou doma pohár nejakého dobrého, buď teda prírodne sladkého, čiže dezertného vína. Máme aj pálovú slamovú, to je úplný klenot, to je vlastne cukornatosťou úplne niekde inde, to je naozaj výnimočná vec. Tak to nie je víno na bežné pitie, ale esenciálne, áno, víno. Aperitívne, ale čo sa týka teda týchto suchých vín, potom ešte aj Sauvignon Blanc obľúbujem, ten je naozaj krásny, ktorý je nasadený priamo tuto nad Eleskom, čiže aj Riesling Grínsky, aj Sauvignon Blanc máme tuto na touto budovou. To vždy ukazujem hosťom, keď sem prídu a nalejem teda pohár toho Rieslingu, tak vždy im hovorím, že a keď sa pozrete dozadu alebo napravo, tak tu sa nachádza ten Riesling Grínsky a tí ľudia hneď, že wow, že to máte tu, že v tejto oblasti a sú tí naozaj nadšení. Ja som veľmi zvedavý, ako bude prebiehať slepá degustácia, kde si sa prihlásil, že chceš ísť. Áno, s Kristiánom, lebo vy ste obidvaja tak verbálne zdatní, že šípim, že dnes vás si prevalcujete pri hodnotení toho vína. A verím tomu, že príjmeš toto pozvanie a že prechutnáme si nejaké vína, ktoré nebudeme tušiť, od akých producentov sú, budú schované pod pančuškou a si ich prechutnáme a zhodnotíme. Teším sa. Poďme na to. Na zdravie. Slepá degustácia. Slepá degustácia. Na slepú degustáciu sme sa vyskytli v archíve, ktorý je vraj neúplne že prístupný verejnosti. Koľkýkrát ste tu, páni, vy? No ja som tu možno nejakých... 20 krát som to bol určite. 3 krát ročne, takže... To nie je tak často. 36, 40 krát, nie často. Dobre. Ja 20 krát z 10 rokov. No dobre, ja som tu bol prvýkrát, ja som bol z tohto priestoru úplne unesený, lebo je veľmi zaujímavý. Ale nás čaká slepá degustácia, tak v krátkosti pripomeniem pravidlá. Máme tu vína od slovenských producentov, ktorí nám teda dali víno do slepej degustácie. Sú schované pod pančuškou, ja vôbec netuším, čo pijeme. Len sme si dohodli kategóriu biele, červené. Takže ja to víno ulejem a čokoľvek máte chuť k nemu povedať, obidvaja ste veľmi skúsení, veľmi verbálne zdatní a môžete sa, páni, realizovať. Okrem toho, že som sa chcel spýtať ešte na jednu veľmi dôležitú vec, ktorú sme nespomenuli a s ktorou ja mám spojené LS-ko, a to je ten monumentálny kameň vo Vinohrade. Áno, to je vlastne výnimočná vec, je to taký príbeh, je to strážny kameň, čiže také strážne oko, ktoré chráni Vinohrady, ako bola kedy strážil hrad obchodnícku trasu. Je to ináč najväčšia socha v strednej Európe z takéhoto celku. Monolitu, áno? Monolitu. To som nevedel. A ono, vlastne ten názov LS-ko je z maďarského slova Ileške, ako ostrý Kristián, dobre to vyslovil? Dobre to vyslovil. Dobre. A je to vlastne taká spojitosť s tým hradom a je to v strede tých našich všetkých vinohradov. A to má takú silu, že to dosiahne až na Tokaj, že ochráne Tokajský vinohrad. Presne tak, áno, takým jedným paprskom, hej. Ja, že prečo ma to vždycky tak ovieva, keď idem okolo autom, že také, že také cítim tú vibráciu. Poďme k tomu vínu, páni. Prvá vzorka, neviem, kto má chuť začať z vás? Veľmi, veľmi intenzívna aromatika. Svetlo, žltá, s jemným zelenkavým odtieňom. Relatívne podľa mňa to bude víno, ktoré nebude mať viac jak 2 roky, predpokladám. A viskozita je veľmi jemná, pozerám. Ale ja tam cítim takú nazretosť tej vôni, že to nie je nejaký mlaďoch. Ale či aj? A v chuti je to také jemnejšie? Je to jemnejšie. Je to príjemné, svieže víno. Svieža kyselinka, suché víno to bude podľa mňa. Mne to pripomína tieto malokarpatské víno s takou fakt, že echtovnou kyselinkou. Ja by som povedal, že to také fitness víno. Naozaj veľmi nízky cukor, svieže, letné, vypijete 2-3 fľašky a stále si pohode. Toto ste sa učili niekde na sommeliérskom kurze? Fitness? Áno, ešte som také fitnessky. Lebo to som ešte nepočul, že fitness víno, ale zase... Som rád, že sa v podcaste dozvieme niečo nové. Robíme aj víno s jogou, takže robíme aj takú kombináciu. Áno. Mne sa veľmi páči, je naozaj krásne, svieže, hlavne v letných obdobiach.
Trošku by som ešte možno viacej podchladil. Ja mám rád, keď sa zaroztieš pohár, že je to taká zmrzlina. Zober si domov fľašku a podchladíš si na večer. No, Kristián, povedz čo? No čo sa aromatiky týka, tak čierne rybezle, ja by som typujeme odrodu asi, že? Keď chceš a trúfaš si? Tak trúfať si, neviem, pri slepej degustácii vždycky je to tak naslepo, ale... No, áno. Ja by som vôbec sa nehambil, kebyže to je nejaký napríklad Sauvignon Blanc, alebo teda Sauvignon prípadne. Ja by som do Sauvignon nešiel. Nešiel by si do Sauvignonu vôbec? Pre mňa to má takú nazrtejšiu, tak viac korenistú aromatiku, viac do korenista, ako toho egrešu, alebo tých rýb, listo čiernej rybezle, ale baví ma to víno. Napríklad toto je pre mňa víno, ktoré si predstaviť, že stráviť pri ňom večer. Určite áno. Trošku chardonnay vína, ale... Chardonnay. Dá. Ja netypujem tentokrát, ale zaujímavé. Dve veľmi odlišné názory na odrodu. Uvidíme. Skôžme na vzorku číslo 2. Nech sa páči. Trošku svetlejšie je to. Tieň. Viac do žltá. Tuto je to viac do žltá. No, je tam aj viacej CO2, je to podporené CO2. Aj aromatika sú úplne v inom brehu asi teraz. Áno, je to také minerálnejšie, že? Akože také... Pre mňa je kvetové, veľmi pekné. Kvetové, taký devínik nejaký by to mohol presne, byť, že? Taká kytica kľúčných kvetov rozkvitnúť také už v tom vrchole. Áno, aj ten muškatový tón, áno, môže byť. Toto by som typoval tak do toho devína. Je to krásna aromatika, výrazná. Tiež. A perfektná šťavnatosť toho vína. Šťavnatosť je tam aj to, čo vo voni, to, čo v chuti, naozaj, toto je veľmi pekné víno. Toto je naozaj pekné. Táto zorka si prečila tú prvú však? Určite áno, jednoznačne. Akože, jedno veľmi pekné víno. Aromatika dneska sme veľmi rýchlo takto odsýpa, že ja nestíham toto. No dobre páni, tak preskočíme trošku na ďalšiu vzorku. Je teraz, my priznávame, že točíme vo veľmi teplom ešte počasí takého konca leta a to vínko je trošku podchladené, tak treba sa k tomu tak postaviť, ale tak vy ako skúsený somelier a technológ by ste to mali zvládnuť. Tu máme červené vínko s trošku vlečou farbou, takou mavšou tehlou. Toto je skôr taká farba na rulanské modré, by som typoval. Typicky to tak vyzerá. Je taký pinotový. Je to taký, aj to víno charakterovo je také pinotového typu, takže to bude podľa mňa rulanské modré. Necítim tu nejakú extrémne barikovosť, alebo je tu... Ja práve, že to si ochutnal, alebo si len voňal? Ešte som len voňal, ale ani vo voni. Nepravé dochutí. Veľmi lahodné, fakt. Nepravé dochutí výrazné ležanie v dreve vyskočilo. V dreve áno, ale je to taká jemná práca, není to nič také vtieravé, čo by tam vyslovene to víno nejakým kakao, spôsobom čokoláda, nejaká zásadná. Ale je aj mladé to víno. Čiže pár mesiacov bude teda asi na súde dubovom. Tá farba je krásna. Ale mňa toto baví. Príjemné tiež. Veľmi. Viac taká prezretá čerešňa s višňou, by som povedal. Tiež harmonické, je tam doladená tá chuť, je tam... Trošku voruše, tak posadí. Tam tá dochuť plná, je to veľmi pekné, plné víno. Takže pekné vzorky sa... Tá vyšší alkohol, určite tam bude alkohol zaujímavý. A toto víno mi pripadá presne, že dobre si to pomenoval, že ešte také mladšie médium, že ešte určite mu prospieje fľašová zrelosť. Ale najlepšie bude, keď to bude niečo úplne mimo Pinot Noir. Je to možné, no, že sa všetci, ale ja by som tiež išiel do toho, lebo farba, aromatický profil, chuť. No, toto som veľmi zvedavý. Tak, čo sa Pinotov týka, tak mne to ide, do toho rulanského modrého. A nepríde mi to nejak extra mladé mi to nepríde. Nie? Nejaká 2018. Až tak? Možno 19, ale možno mu chýba dekantácia. Červené víno, čo je mladé, hej. Ale pekne nadýchané. Veľmi príjemné. Ja som teraz nepovedal, že mladé víno z toho hľadiska, že... Hej, rozumiem. Že mladé, ale že ešte má kam rásť aj vo fľaši. Určite áno, potenciál tu je. S potenciálom. Máte už chuť, že by sme si to už odhaliť, alebo ešte chceme sa napínať trošku pod pančuškou?
Kľudne môžeme odhaliť. Ja si myslím, že nemáme čo skrývať, tak to môžeme odhaliť. Ideme si pozrieť naše názory, či sa stretávajú s realitou. Prvé víno, Sauvignon, mal si pravdu. Vidíš to pre mňa veľmi netypická aromatika na Sauvignon. 2022 víno z dvora, ktoré pre projekt urobil Peter Horváth. Vínhor Doľany. To je tuto kúsok pri vás. No. Tak, dobre. Ukázal si svoje znalosti. Zorka číslo 2. Devín. Je to tu páni. Vínpera, polosuché Devín, ročník 2021. Kategória Premium. Toto je náš môj obľúbený víno. Polosuché, to by som nebol ani povedal, že polosuché. No. Vôbec, že? Tuto by som naozaj... Na hranici. Tam tá skalická kyselinka z okolia, z Radošoviec sa tam veľmi pekne zapracovala. Ďakujem za priestor. Ja si musím toho Devína napiť, lebo naozaj ako to je... Tiež. Ale naozaj, takto keď má chutiť slovenský Devín, tak klobúk dolu, že toto je to. V chuti treba cítiť. Je to Pinot Noir, super, dobre. Pinot Noir, víno Sabo, ročník 2018. Nech sa páči. Kristian, ty si ma dneska ukradol show. Ty si všetko uhádol. To by som nebol býval povedal, lebo naozaj... Ty si borec. Ja mám viac odpité, než ja. Áno, Sabovci sú z Vrbového. A potom z toho užíme ešte takto, aby sme bolo vidieť. Máte skúsenosť s vínom niekto? Z víno Sabo? Víno Sabo ja nemám osobne. Kristian, ty ich poznáš? Poviem to tak, že ja ich nepoznám. Nepoznáš? No, ja ich nepoznám, je to mimo môj rajón, ja sa hýbem 99,9% času v Malokarpatskej oblasti. Oni sú v Karpatoch? Až po Čachtice som bol v Karpatoch. Áno, máš pravdu. Vrbové, no? Máš pravdu. Ale sú tak trošku od ruky. To už je to tak od ruky, presne. My sme u nich boli na návšteve a sú naozaj od ruky a oni to aj tak cítia. Páni, super. Veľmi pekná degustácia. Myslím, že veľmi pekné slovenské vína. Naozaj veľmi pekné. Povedz ty ako technológ, že keby niektoré z týchto vín vyšlo spod tvojich rúk, bol by si s ním spokojný? Určite áno. Za mňa stoja za pochvalu. Jednotka s hviezdičkou. Naozaj to sú nádherné vína. Fakt krásne. Nemám čo vytknúť. Nádherná práca. Úplne slovo na záver, páni. Dnes sme už spomínali veľmi veľa. LSK je obrovský projekt a je tu naozaj, ešte by sme tu mohli stráviť 2 hodiny, ale je ešte niečo, čo by ste chceli na záver, tak nejak vypichnúť alebo povedať nejakú múdrosť, aby všetci teraz zostali zatvorenými ústami po dopozeraní podcastu, že tak teda toto. Ja len takú múdrosť na záver, naozaj len pre všetkých. Ten, kto sleduje tento podcast, určite je pičom slovenských vín. Pijme tie slovenské vína naozaj, lebo je za tým kusisko roboty a treba to dať pocítiť aj tým vinárom, že naozaj si ich vážime a robia tú robotu perfektne, najlepšie ako vedia. Tuto je výsledok. Ty za somelierov povedz. Ja by som teda povedal aj hlavne za to Lesko, že treba navštíviť ten komplex, lebo je to vlastne taká spojitosť 3 vecí. A milovníci dobrého vína, dobrého jedla a ešte aj umenia, to naozaj majú všetko a dokonca aj ubytovanie to máme, takže je tiež dôležité si povedať, lebo keď sa pije, tak by sa malo aj prespať, nemalo by sa šoférovať. Určite. A čiže tuto nájdete naozaj aj to umenie, aj tú gastronómiu a aj skvelé víno od teda Kristiana, je to jeho rukopis. A mám sa tešiť, ja sa teším na ľudí, lebo ja milujem ľudí a milujem hlavne to víno a hlavne tie nekonečné degustácie. A debaty okolo. A debaty, hej. Páni, veľmi pekne ďakujem za vašu asistenciu, že sme si mohli dnes ochutnať vaše krásne vína, aj tieto perfektné vzorky od vašich kolegov slovenských. Verím, že sa to páčilo aj našim sledovačom a dajte si odber na náš YouTube kanál, sledujte nás na sociálnych sieťach a vidíme sa pri ďalšom pokračovaní. Pekný deň, ahoj. Dovidenia. Ahojte.